Je to dnes taká nuda. Áno, Stella. A nie je dneska piatok, babi? A čože je piatok? Čo, Silpa? Sebaru otroka je otvorená. A čo, chceš ísť? Áno. Zlatko, ideme? Pina má pravdu, lebo viete. Kde sa pije, tam sa žije. To Pina, kde hovorí, to vždy pravda. Čaute, babi. Čo si dáte? Ahoj, Tereska. Tekil, prosím. Whisky. Vodku. Rum. Nie to bude, babi. Tereska, pusti muziku. Nie to bude, Pina. No tam sa na tým neúčastá. Ja musím volať policiu. Preparila, páčila, páši, otvorobila.